Vitajte v Lampárni. Aj dnes máme pre vás pripravenú rubriku Lebo medveď, v ktorej vám predstavíme ďalší totálny nezmysel. Sme tu pre vás. Pre vás, my pomáhame vám a riešime vaše problémy. Takže kedykoľvek sa na nás môžete, milí diváci, obrátiť, my prídeme a my vám pomôžeme. Superstaristi si sťažujú, že prípravy bývajú často veľmi náročné. Ja tomu nerozumiem, ale tak sa na to pozrime. Anna Lemešániová. Nachádzame sa pred miestnou, kde superstaristi nacvičujú svoje skladby. Volaj. Neboj, do nedele sa to naučíme. Nechcem byť. U nás v Markíze sa každému páči. A je tu už spomínaná rubrika Lebo medveď. Pán Serioža nám poslal túto zbraň. Má len jedinú malú chybičku, že je nefunkčná. Aha. To už len bol Silvester bez rokovej melódie, ale dnešný super Silvester nie je ten prípad. No a kto iný by spolu so skupinou Gladiátor mohol správne rozvášniť rokové duše, ak nie Miro Šmajda? Boli sme už jedno telo, zrazu všetko je iné. Prvá príde láska, potom veslo, ťa bolesť obíme. Stále ťa mám pod kožou, bez teba nemôžem dýchať, kým som sám. Bez teba nemôžem dýchať, s tým, čo mám. Bez teba nemôžem dýchať sám. Láska je vysoká veža a ty si k nej môj kľúč. Chcem v tej aspoň chvíľu ležať, len ty vnášaš vo mňa kľúč. Stále ťa mám pod kožou, bez teba nemôžem dýchať, kým som sám. Bez teba nemôžem dýchať, s tým, čo mám. Bez teba nemôžem dýchať sám. Dýchať sám. Boli sme už jedno telo, zrazu všetko je iné. Prvá príde láska, potom bez slov, ťa bolesť obíme. Stále ťa mám pod kožou, bez teba nemôžem dýchať, som sám. Teba nemôžem dýchať, s tým, čo mám. Bez teba nemôžem dýchať, s tým, som sám. Bez teba nemôžem dýchať, s tým, čo mám. Bez teba nemôžem dýchať sám. Dýchať sám. Bez teba nemôžem dýchať sám. Dýchať sám. Bez teba nemôžem dýchať sám. Já se líbil nejvíc ten začátek. Ty pizdička. No človeče,
Ja ti nemôžem dýchať. Počuj, mne sa naopak, nebudem zase Ondra je vedľa. Úplne. Mne sa najviac páčil ten koniec. To bolo. Ďakujem. No, Miro, řeknu ti na to, že tady nebyli, tě dost vychválili. Co ty na to? Co jo, no. To je hezky. Podívej, já jsem byl taky hudebník, taky jsem dělal koncerty, taky tam nikdo nechodil a taky jsem byl nejlepší. Toto je môj vstup. Tak, Dominika, akí chlapci sa ťa páčia najviac? Čo? Čo moja? Taký ako ty. Si krásny. Jaj, Miro. Miro. Rocker. Pardon. Ďakujem. Ďakujeme, Miro. Čau. Čau, dobre. Čau.